Ocitol sa v najmodernejšom väzení na planéte. Strávim v tejto potkane dier 5 rokov. Ja ešte dva. No ani väzenské múry mu nezabránia. Čo to má byť? Rozpútať peklo. Čo sa tam do čerta deje? Vieš, že teraz máš problém? Nie si obyčajný väzen, však? Vybral si si zlé väzenie. Chcel ho skúšať. Steven Seagal. Nechajte ho. V nadúpanom akčnom thrilleri. Odpočívaj v pokoji. Na pokraji smrti. Piatok o 20:30 na Dajto.